království sužované zlým Zlatovladem. Kto je ten Zlatovlad? Vládca všetkého zlata. Nemáte odvahu vzoprieť sa? Preklínam ťa, Zlatovlad! Počuješ ma? Touží osvobodit mladý princ. Ochraňuj ho pred Zlatou pannou. Holienou, ako by tá Zlatá panna v mojich rukách ožila. Radšej na ňu zabudni. No išli za ňou a nevrátili sa. Kde si? Ukáž sa! Mahuliena, Zlatá panna. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.